No, krasávica. A to je foťak, toto je video. Vyplaz jazyk, že či dokážeš. To je ksich. Tu mami vyhodili tiež. Maťo, ahoj. Kuk. Ideš dole? Tudo. Čo to robí? Matúško, čo to robí sa tu? No, poď. Poď, ideme tu to detka pozrieť, poď. Kde je detko? Počkaj, poď. No. Nešťastný. Aha, Maťo bude v televízii. Maťko. Usmievaj No, sa. Maťo, poď. Ja má iné prosím. za Áno, prosím. babka Vierka. Okay. Maťko. No ale keď sa kosí, tak Maťko ako má iné interesy, očividne. No. Daj papa detkovi. No. Nie, to je zaujímavé. Chodíme na bok, ktorá sa tu kosí. Nemôžeme tu ísť. Pozri sa, tu je Maťko, ale tam sa robí. Ideme tu. No, musíme utekať.